Nazdar, Boris se přitá s nového videa a dneska se podíváme na Muna, který si vybral další svoje vysněné auto, který mi samozřejmě ukradl, takže se jdem na to podívat. Častejších otázok, ktorú vidím v mojej koment sekcii je, že Mune, poláme si kúpiš aké auto? Mune, aké je tvoje ďalšie vysnívané auto? Co je tohle za kvalitu, bro? Zkus to vyfotit v nějaký lepší kvalitě, ne trochu? Nebo to tam naskládej tak, aby to nešlo takhle za sebou, to je docela na nic kvalita. Ty kúpiš aké auto? Mune, aké je tvoje ďalšie vysnívané auto? Mune, aká bude náhrada za Audinu alebo Lambo? A krátka odpoveď je, že neviem, pretože Lambo už je moje vysnívané auto. Aké auto by som si mal kúpiť hneď potom? Tam už žiadne Ferrari XD, come on, teď seš milionář. Vysnívanejšie auto neexistuje. No realita je taká, že o rok alebo o dva proste kvôli nájazdu to Lambo tak či onak bude musieť predať, pretože ináč to proste finančne nebude dávať zmysel. A na to, aby som vedel, že aké auto si chcem potom vybrať, tak som sa rozhodol natočiť toto video, pretože dnes... A natáhnu to na půl hodiny, mě hrozně zajímá, co tam bude říkat o tom autu. Jestli tam budou nějaký informace, nebo jestli to bude čistě o tom, že bude jezdit. Možná nějaký challenge, že tam bude dělat, I don't know. V videu sa ideme pozrieť na Sauto, čo je jeden z najväčších autoinzercií v Českej republike a ideme si tam nájsť moje potenciálne ďalšie vysnívané auto, aby som konečne pre vás... Jo, takže řekněme, že 15 minut bude o vybírání a dalších 15 minut bude o mluvení o tom autu, OK? Vás všetkých mohol konečne zodpovedať túto veľmi často kladenú otázku. A zároveň aj pomôžem vám si vybrať aj vaše auto, pretože uvidíte mňa, ako si vyberám svoje ďalšie auto, keď dodáva nejaký proste gadem zmysel. Možná trochu, já auto zatím mít nemůžu, takže se necháme inspirovat a potom za 4 roky si nějaký vyberu. Pretože áno, Tapek, ktorý nalial olej do chladiacej kvapaliny, je určite ten najlepší typ človeka, ktorý má... A jo, to dělal v tom PVHU, to tak to dělal. Dobře, já si to pamatuju actually, ale byl joke prostě. Môže poradiť, že aké auto si mu máte kupovať. Ešte kým začneme toto video, no tak nabehnite na mulomarš.sk, zaskočiť. Poďme si vyberať autička a také z ktorých ti zvonie tvoja mačička. OK, takže poďme si predstaviť, že som sa... Taký banger. 17-ročný Tapek, ktorý si akurát dorobil vodičák a ide si vyberať svoje prvé auto na tejto autoinzercii. A jo, vlastně já už si vlastně můžu jako nechat udělat řidičák 17, tak to jo. Za 3 roky budu dělat řidičák a budu si vybírat nějaký autíčko, OK? A já pravděpodobně budu kupovat nějakou šunku totální, protože nebudu mít peníze. Škoda Octavia. Kámo, to je reálne akože najčastejší výsledok, keď si nejaký borec chce kupovať auto. Oktávky sú podľa mňa super auta, hej. Akože nikdy som Ale za 400 000 to jako nesmíš špatně, za 200 pade, jasně. vlastnil oktávku, to by som vám klamal, ale mám veľmi veľa kamarátov, ktorí majú oktávky a Cenově to prostě nevypadá špatně. väčšinou mi na ne hovoria len a len dobré veci, že to auto proste je hrozne levné na kúpu, je to hrozne levné na servis, diely sú úplne všade, lebo Zkušenost nemám, tady budem čistě se inspirovat Moonem, takže to tak bude, come on. Napadlo mě udělat drinking time, ale už takhle to video bude mít minimálně půl hodiny s mým japingem hodinu. hej kámo, reálne Škodovku má u nás každý a taktiež tie auta aj vydržia hrozne veľa My máme actually dáči, ale asi jo, asi má spousta lidí tu Škodovku. kilometrov. Pozrite sa, toto auto má 123 000 kilometrov a aha ako vyzerá. Proste úplná bomba. Keby moje Lambo malo Hádám, že to bylo na jetých, asi jestli to chápu dobře. toľko kilometrov, tak už ho ani nepredám, pretože by to nikto nechcel. Ale keď sa pozrám na Jo, na jetých, jasně, jo. tieto oktávky, no tak toto sú furt autá, ktoré sa nachádzajú v cenovej kategórii okolo 300, 400, 500 tisíc. Čo je takých, ja neviem, 12 až 20 tisíc eur. A nie každý Jasně, musí to převádět na eura, aby to věděli i Slováci. Slováci si to přeložej, more, ať jdou na kalkulačku. 17-18 ročný Tapek má toľko peňazí na to, aby si kúpil rovno tak drahú Mu pomůžou rodiče trochu, ne? Teda já doufám, že aspoň trošku pomůžou rodiče. oktávku. Takže on reálne ide väčšinou do tých najlacnejších možností. A má 5 000, oušíš, OK, to už si můžu koupit v podstatě, když budu 3 měsíce natáčet na YouTube, tak to je easy. Máme tu reálne oktávku za 5000 korún. Brácho, toto je čo? To musí být takový trash. Pozrite sa, v akom to je stave. Reálne to má Kalifornia na svojich značkách. What? Hej, toto musí byť nejaké auto asi na diely, alebo vážne nerozumiem, prečo toto auto stojí, že 5000 korún. Však to je nejakých 170, 180 eur. Aha, lebo toto auto je bez motoru. GG, takže si to musíš to a převadovky, jasně. To asi dáva zmysel. A počkaj, tu sa to dá do 50 000. Jo, toto je už také viac risk. Jasně, takže tam dáš cenovku a OK, 5, 50, taky. To už jsou easy ceny, tohle mám tak za rok YouTube. Najdu si nějakou dobrou brigádu a easy. Jo, aha, pozrite sa. Peknúčka, oktavečka, klasika proste s nálepkou, ktorá vám určite dodá ďalších 50 koní. Však tuning je Yes. potreba. Máte k tomu aj zimáky, paráda, manuálik, však treba si zaradiť trošku, prešľapnúť to na tej spojke na križovatke. Za 1000 eur a kúpite si proste takúto oktávku, môžete si jazdiť koľko chcete. Za 25k to asi není špatný, no. Už ten řidičák sám po sobě netuším, kolik stojí. Až do nekonečna, až pokým sa vám to auto nepokází pri 700 000 kilometroch. Koľko má toto vlastne názdené? 364 kg, hej, to je brutál. Škoda Fabia. Pozrite sa na toto. Toto je normálne tak sympatické auto, že normálne toto by som si najradšej kúpil asi aj ja teraz aktuálne. Ako
normálne nebudem vám klamať, fábky majú proste auto jak dělo. Toto auto je Jako mě auto za stolik nezajímají, mě jenom zajímalo, co za auto si koupí Moon a taky jak to namektal na 33 minut. reálne vyrobené v rovnaký mesiac a v rovnaký rok, ako som sa ja narodil. A pozrite sa, Banger. ako toto auto už rezavie, to je niečo podobné ako moje kuty už. Čí. Ja vám v tomto videu nič neporadím, my sa reálne budeme len pozerať na auta asi. Aká je, že najdrahšia? Proto to má 33 minut. Ne, ale já přemýšlím, jak tohle natáhneš na 33 minut, bro. Ani já svoje video s AI-kem jsem nebyl schopný natáhnout, na jak dlouho jsem to natáhnul, actually. 11 minut, no, nic moc, a kam tady Moon japuje půl hodiny. Drahšia Škodovka. Cikolky. Škoda Super pancierovaná za 5,3 milióna korún. Toto je kámo skoro nejakých 200 000 eur. A to len a len kvôli tomu, že táto oktávka, alebo čo to je, nie Super, je pancierovaný. To znamená, že má presne vytvorené dvere na to, aby to auto bolo neprestrelné. Takže to je neprůstřelná Škodovka. Hele, jakoby jen tak pro prdel, kdybych měl jen tak prostě 5 milionů a věděl, že to je prostě jako nic pro mě, já nevím, vydělával bych několik miliard týdně a měl takhle 5 milionů bukan, tak si actually neprůstřelnou Škodovku jako koupím, proč ne? Je to ako stvorené pre nejakých politikov alebo pre nejaké významné osoby, aby sa v tom mohli bezpečne viesť. 8,5 tisíc kilometrov to nenázdených. Toto mal nejaký politik, niekto toto auto už mal. Pozrite sa na to, aké to je zabezpečené, kámo, to je extrém. Proste toto tu auto pancierované na zakázku stojí 5,3 miliónov a hneď potom je auto reálne za 1,6. To je extrém. Myslím si, že zostaneme pri týchto akože autách do 15 000 korún. A keď mi poviete, že ani na toto nemáte peniaze, tak mám pre vás ešte jedno riešenie. Kamo, tohle si doslova i já viděl z YouTube. A to jsem reakční chcanka, která natáčela 5 let na YouTube a neměla z toho ani vědru. A teď to budu mít za rok možná dřív, za půl roku. Fakt je jenom tím, že budu natáčet, nic jiného nedělat, nebudu mít ani brigádu. A to mi fakt vydělá takovýhle minimum. Ty si 15 000 nevyděláte brigádou dřív jak já, tak nevím. Nie. To sa ešte dá nájsť toto. Ja som to chcel dať ako To je za auto. zo srandy, ale reálne, že tu nájdem tak staré auto. Ľudia, toto je Škoda 105, je to auto z roku 1988 a niekto to tu predáva za 15 000 korún, za 500 eur. Pozrite sa ako nadherne vyzerajúce auto, hej, keď chcete zbaliť nejakú čajku, tak reálne s týmto to zbalíte všetko, aj Taky zase nemyslím, ale dobře. vašeho uja, kámo, to je extrém. Why are you gay? GG. Ešte si ľudia kupujú veľmi často. A musím povedať, že tieto golfiky sú vážne tak Nějaký můj kámoš má Golfa, mám pocit, I guess. Nevadí. úžasne na rede. To je také friendly auto a vec, ktorá sa mi na týchto starších Golfoch páči úplne najviac je to, že si tam veľmi veľa vecí môžete proste customizovať. Alebo aj proste na týchto starých Škodovkách. Mega vibe muzika na Golf v pozadí mu, ne? Reálne pozrite sa, tu proste kamo nič nerešite, tu proste zoberete kamoša a proste vytrháte tam more káble a rádia, natrepete si tam more nejakú obrazovku z tému, ktorá má nejaký CarPlay alebo čo to je. Vymeniete si tam páku proste za pár halierov, dáte si tam proste stojanček na telefón, dáte si tam rádio zásuvku do AUXu, aby ste cez rádio chytali signál cez Bluetooth more. Hej, toto mne napríklad tak hrozne moc chýba na mojich autách, pretože na moje Audine a na mojom Lamborghini, čo sú všetko nové autá, tak je všetko tak hrozne ťažké proste tuniť a je to asi Jasně, prostě si to nemůže jako nějak extra customizovat, OK. taký pocit, ako keby ste proste všade chodili v saku. Proste v saku idete aj do mesta, ale zároveň aj do lesa a furt musíte dávať pozor na to svoje sako. Tak ja takto musím dávať pozor na svoje auta. Kdekoľvek idem, za akýkoľvek situácii, furt len na to musím dávať pozor. A niekedy by ma proste bavilo len také ghetto. Však pozrite sa na to. Reálne tam má týpek povesené okulie. Tak si jedno kup, stejně to jako za moc neprodáš, ale koupíš to zase levně. Si to takhle jako kup za free a jezdit tím, když se ti nebude chtít. Kam on taky, když někdo nosí kvádro, tak si koupí i klasický tričko a kalhoty. Tu má nejaké vône, alebo čo to je. Ako you feel me, to je proste A pokiaľ mi teda hovoríte, že aj toto vám nestačí, že vás je napríklad hrozne veľa, tak tu máte ešte jednu možnosť. Nakladni. Nerobí. To sa reálne tu Za 300k to pro dražší, tak kúpiť aj kamión. Čo ti dá? Koľko stojí taký kamión? 299 000 korún. To je koľko? Ale actually jako, tohle je hrozně zajímavý, když si v tom zařídíš jako byt, když to tak řeknu, že vem si, že prostě nechceš platit nájem nebo takhle, tak si hlídneš prostě takhle kamion, zaplatíš ho, uděláš si v něm prostě jako byt, ty v něm budeš bydlet, jo, můžeš si kamkoliv dojet, na benzíku se vychcat, podobně a žiješ v tom a actually mít v tomhletom studio musí být mega cool. Vem si, že v tom máš podcastový studio a teď někdo kam on, pozveš někoho na podcast a on dobře, kam mám přijet a on hell, já přijedu za tebou, přijedeš v tom nákladňovku a on si stěhuješ to studio, budeme ho tady stavět, ne, to studio v tom nákladě. Actually to nezní jako špatný nápad. Prostě jezdit po Americe by to pravděpodobně bylo cool. Kdyby si jezdil po Americe, našel vždycky nějakého člověka, hodil ho do podcastu a prostě by to byl jako road trip podcast. To je takých možno 6, 7, 8 tisíc eur, nie viac, takých 10, 11. Počkaj, to si môžem kúpiť aj autobus, to sa dá? Ó môj bože.
Kamon, koupit si autobus je ještě větší, kámo. Jako skvělá věc. Že kamon, takhle řekneš, tak jo děti, uděláme si výlet. Já, Moon, budu teďkon v Praze na zastávce tohodle a tohodle. Vy můžete přijet, nasedneme, uděláme si road a už je nikdo neuvidí. Sleduj. Kamon, od nápadu udělej si pojízdný podcast k nápadu, jak uníst děti, to je skvělý. Normálne za 2 600 000 si môžem kúpiť autobus. Ľudia, za túto cenu som reálne kúpil svoju Audinu, keď bola nová. Hej, za tú cenu som si reálne Měl si koupit ten bus, aby mohl ukrást ty děti. mohol kúpiť autobus, bracho. Autobus normálne by som tam nakládal, kamo, nudličku, ty, hej, tu. Cože? Autobus normálne by som tam nakládal, kamo, nudličku, Fair enough, ok. Proto to má tolik zhlídnutí. 140, kamon, XD. ty, hej, tu. Tá veta tak divne vznikla. Ty kokso, počkaj, To ti jako nenapadlo, co jsi řekl. počkaj, hold on. Akože nie, že nakládal, akože A co, jako, jaký, co? Jakože by si ji tam jako dal? Jakože by si ji tam, vole, odnesl? Nesl, vole. akože ju by som tam dal a proste vozili by sme sa, tak som to myslel. Čo vám je? Ne, kamon. My všichni víme, jak tomu myslel. Prosím, že to je nějaký komentář na to. Rozumím si. Wait a second, počkej. Hříšné myšlenky máš, Moon, na svoju přátelku. Yes, kamon. Yes, někdo to tu napsal. Výborně, milu. To je to před premiérou, jasně, jak je to vysnívat, jak je, cool. Líbí se mi, že to je tady ten komentář nahoře prostě 3 dny zpátky. Počkaj, ale ono by nebol úplne, že zlý nápad si kúpiť napríklad nejakú dodávku ako svoje prvé auto. Pozrite sa, napríklad toto. Keby ste toto mali ako svoje auto, viete, aké to má výhody? Proste nič neriešite. Máte veľa kamarátov v momente, Já vím, ale příbuzný mají takovou dodávku, ale to je z jiných důvodů, že jo. čo sa ma niečo Nebo dodávku, je to trochu širší auto. Není to dodávka, není to na nakládání. Je to normálně jako to, ale je to delší, širší. ťahovať. Vy máte na to auto. Naložíte tam klavír, môžete tam pašovať rôzne predmety do zahraničia. Pozrite Co? Mune, co děláš v tomhle videu, bro? Jestli jako tohle video má zatím 7 minut a už si řekl jako 2, možná 3, možná jsem něco přeslechl jako zajímavé věci. Co tě ještě napadne? sa, koľko tam je miesta. Počúvajte, keď budete mať doma napríklad s frajerkou rodičov a potrebujete nejaké miesto, kde si ísť zaliesť sa, vyvčeličkovať navzájom. Dobře, jsme v 7:20 a čtvrtá. Pozrite sa, má to normálne svoje miesto. Ono tu má normálne aj 2 izby. Nerob. Pozrite sa, toto je normálne jedna izba zo zadu a ďalšia izba z boku. Normálne máte 2 izby, každý pokoj pre jedného. Keď sa urazíte na seba, no tak môžete si zaliesť každé vlastné izby. Na čo Nebo tam uděláš záchod v té jedné části. kámo byt? A to je actually fajn, ty si to takhle jako můžeš customizovat, když to tak řeknou, udělat si tam prostě hajzl. A zrovna mi píše tady Pavel, kdy udělám reakci na toho Moona, protože to má editovat. Zdravím, Pavle, teď ti jdu odepsat XD. Jsme v 7:33 videa. Dobrý, pokračujeme. Keď reálne máte pojízdny byt do frasa za 269 korún. Normálne, hej, ja byť nejakým mladým čávom, normálne Za 69, what the fuck? že klimatizáciu to má. Pozrite sa, normálne neriešite, normálne v lete vyleziete si všade. Až tam klimatizace, to se dá použít jako větrák. Ideální místo na ten hajzlek. Proste klímoška. Čo tu treba riešiť? Čak toto je úplná dokonalosť. Ty, ale bytné, no ale toto je už úplne, že byt, kámo. Normálne toto si prídete, si to rozložíte proste v centre Prahy, normálne toto spravíte na malej strane a takto si tam rozložíte váš Yes, a můžeš tam prodávat třeba párky, kam někde, kdy bude nějaká akce. byt. Tak tu máte za 1 milión boom byt, ktorý môžete mať všade reálne. Môžete sa premiestniť, keď vás budú Říkám, když si to uděláš jako s prostorem, můžeš mít pojízdný podcast. turisti, pôjdete na Šeberov, pôjdete do Jídlových, pôjdete do Říčan, máte vybavené. Počkaj, toto je v aute? Hej, tak to som ešte nevidel, to je jaké cool. Víš, že v autě jsou normálně takovýhle jako, to už je jako normální, že to jsou prostě jako road trip jako auta, který jako jsou hodně, jsou lidi, kteří žijou takhle vložně v těchto těch autech, že jo. Sleduj, normálne to si otočíš sedadlo, na ktorom sedíš, keď riadiš. Otočíš si ho a normálne si tu môžeš písať domáce úlohy, normálne do školy. Nebo jíst, come on, Vylie si tady je Palanda. normálne hore na Palandu a Jo, normálne jo. tam si budeš robiť techtle, mechtle, hej, to je, hej, kámo, toto je úplne Mune, 8:22, uběhla minuta. luxus, že ešte slnečko tam aj si môže otvoriť, osiť tam nalietajú. Nádhera. Smutnosť. Kamo, na to, že jsem si myslel, že k tomuto videu nebudu mít co říct, tak reálně na Moonovo 8 minut já mám svých 17 dokonce, to je banger. I co tam dal? S tvojou mamkou asi. GG. Poďme sa pozrieť na motorky. Čo tak Baví mě ten Moonov R1 Glow. motorky? Sú tu motorky. Hej, ja si chcem kúpiť motorku, kámo, ale ja sa bojím toho, že ja sa poznám, aký ja som proste adrenalinový typ človeka. Ja by som na tom zabil, kámo. Ja sa Kamo, ale bych si chtěl udělat řidičák na motorku a koupit si prostě motorku. 300 000, dobrý. Actually motorku můžeš mít dřív než auto, takže já pravděpodobně budu mít
řidičák na motorku, auto možná někdy udělat. Jediné, čo bojím ako na motorke, je to, že asi teraz áno, poviem, že hej, áno, ja keď si robím vodičák na motorku, tak budem ten pohodový vodič, jo, ale to som si hovoril XD. aj na aute. A ja na aute si niekedy zajazdím rýchlo, ja sa bojím, že to isto bude aj na motorke. Že ja si kúpim motorku a že A zrakví se. Kam můžu tam dát ty levné ceny zase do 50 000, abych viděl, co si můžu koupit do 50 000. keď už budem aspoň trošku vedieť na tej motorke jazdiť, tak proste budem pokúšať ten level a budem chcieť robiť stále extrémnejšie veci. To zkoušíš, jo, znáš své možnosti, tak jdeš za tu hranici, že jo, a potom, když ta hranice se posune díky tomu, že to umíš, tak jdeš zase za ní. A takhle lidi umírají. A potom proste zbytkovo budú proste zbierať z cesty. To sa hrozne bojím, že sa stane a preto som si doteraz neurobil vodičák na motorku. Už mám 24, ja už normálne som spôsobilý na Ačko, na tú najväčšiu motorku. Ja by som si reálne v mojom veku teraz po zrobení vodičáku na motorku už vedel normálne kúpiť takéto, že Ducati niečo. No jasně, já zatím můžu mít nějaký moped nebo něco takového, že jo. Že tú najväčšiu bombu. Na tomto by som vedel jazdiť normálne s helmou. Nudlička hovorí, že keď mám ja na sebe helmu, že to je hrozne hot. A už len kvôli tomu by som si urobil ten vodičák na motorku. Ale proste bojím sa o svoj život a bojím sa o vás, že by ste nemali koho sledovať. Nebo je to spoustu jiných tvůrců. Že si je tak někoho našli, no. Ne, asi more. Třeba mě může. Přestaň točit, uvidíme, kolik z těch lidí půjde ke mně. Uděláme takový experiment, actually, to by šlo, ne? Máš si kanál, kde můžeš začínat od znova, nebo máš ještě jiný kanál, že jo? Easy. More, čo si tu hovorím. Počkej, co to je úplne najdrahšie? Ducati V4 Corse X Jorge Lazaňo. To je nejaký Není to Jorge? Nebo George? závodnícky asi. Je tako. Nejaký špeciál aj podpísaný. Neviem, nesledujem MotoGP, takže nerozumiem tomu, že čo to má znamenať, ale asi to je nejakého závodníka. No to je cool. Co to vyzná do motoriek? Vysvetlite mi to, ja som úplne degeš do motoriek. Mám si ja vôbec robiť Ačko? Asi nie. Keď vidím, že ak sa tomu chovajú, ale dobre vyzerajú tie motorky. Jo, to je praskele, takhle. Já mám hrozně rád černý, třeba který má jako nějaký části zelený, hrozně mám rád černo-zelený vibe. Nebo černomodrej. Prostě kamon, co je černý a nějakým způsobem to trochu svítí jako nějakou takovouhle barvou, která je červená, zelená, modrá, to asi ne, ale fialová, tak to je prostě, to je banger. Som ako extrémny flexer, keby som si po urobení vodičáku akože kúpil túto motorku, lebo ja tým, že ako neviem, že o čo motorky sú, tak ja neviem, či by som takúto motorku vôbec chcel, vieš, lebo to takto musím na tom sedieť, neviem, či to je pohodlné. Či som... Seš tam v podstatě jako, já nevím, kdo viděl Arestron, tak pocit takhle v tom sedíš, akorát nemáš cvaknutý ty ruce, že jo. Radšej nekúpil tú takú Ameriku, vieš, na ktorej takto jazdím a proste mám tam takhle úplně v pohodě, on to seš opřenej, že jo. Tady musíš být jako takhle, ale zase to vypadá víc cool. kostry a neviem čo všetko. OK, borci, poďme si kúpiť traktor! Oh yeah! Rok. Ok, začíná to být lehce otravný, ale zatím dobrý. Yeah! Traktory stojí tak veľa? Počkaj, čo? Ja som si myslel, Co čekáš, bro? Jako, co bys čekal za takovouhle krávu, že jako bude stát je jako málo, nebo co? traktor to je tak pár stovek tisíc. A to asi je nejaký novší, nie? Ja som si dokonca aj uvedomoval, že kopu traktorov je hrozne starých, že napríklad je to tu staré nejaké traktory, počkaj, kde to je? Jo, proste, že takéto ako staré stroje, že to sú vyložené ako 40 rokov staré veci, tento je z roku 1988. Takže kopu traktorov, čo vidíte na ceste a jazde pomaly, tak to sú všetko Jo, jsou starý, no. A když máš jako vlastní farmu, tak si ti vyplatí kupovat něco novějšího. 50-ročné traktory, čo je hrozne zaujímavé. Kopu ľudí mi hovorilo pod videá s kamionom, že si mám urobiť vodičák na traktor, že to mám nejakým spôsobom skúsiť. Mám? Je to vážne tak zažilné? Borci, kto tu jazdí na traktore, no tak mi napíšte a môžeme zase kontaktovať, natočím video, jak jazdím na traktore. Poďme si kúpiť štvorkolku z balíčka A teď už je to vyloženě otravný. na ne tvoju doktorku! Na to potrebujem vodičák akože iný, ako je Bčko. Ale 4kolka je taky cool, ale... Alebo Ale asi v tom budeš vypadat trochu vtipně. Že tak přemýšlím, že když budeš jezdit na 4kolci, tam máš ty veliký auta nebo ty motorky a pak tam je 4kolka, která je něco mezi tím. keď mám ako už vodičák na auto, no tak na tomto môžem riadiť. To by ma vážne zaujímalo, pretože ja si myslím, že Tak keď si to vyhledá, má doslova otevřený prohlížeč, zapne Google a jíze. na týchto štvorkolkách už aj s Bčkom do nejakej hmotnosti proste môžem jazdiť, že to by som normálne vedel riadiť aj ja. Ale nie som si istý, aká je taká, že najdrahšia štvorkolka. Si fan, ale to už je taká, akože, že aj po lese s tým jazdím. To už je skoro auto, bro. Že aj to. Do púšte, v Dubaji som na takom Yes. to jazdil. To musí byť extrém. Jo, oni normálne s tým jazdia aj tak Terénní, cool. No, když se s tím letím naučíš jíst, tak to jo. po horách. To keď sa prevrátil, tak to nevadí? To neboli potom hlava alebo niečo? To je divné. No Pravděpodobně je fajn si do toho vzít helmu možná. Jako. Možná když chceš jezdit tím letím, tak bych si vzal do toho helmu. dobre, aby som sa dostal nejakú mojej histórii, takže ja keď som mal 17, tak samozrejme už som mal YouTube a mal som YouTube bany. Takže ja už som počas toho, ako som si urobil On už měl v 17 YouTube button. Kamon, já mám 3 roky. Helna. Kamon, mám 3 roky, dobře, za 3 roky to hitnem, kamon. 100 000 obyvatel za 3 roky. Doufám, že všichni, co teď koukají tohle video, dajte na odběr. vodičák, mal objednanú Audi A7. A Audi A7 vtedy bola nové auto, hej, to bol ten najnovší model. Ale teraz sa môj model Audiny už
dávno predáva aj na týchto inzerciách. Takže sa na to ideme pozrieť. Dáme si Audiny a schválne, či to tam niekde vyjde. A jo, pozrite sa, je to tu Audi A7, veľmi podobná ako tú, ktorú mám ja, akurát je teda v takej šedej farbe, ktorá sa mi každopádne veľmi páči. Taková ocelová matná, no, cool. Je taká lesklá. A tuto je teda Milión. ročník 2018, že to je akéby 2 roky staršie auto alebo starší model, nie, model to je rovnaký, proste Ale furt to jako nestojí zrovna málo na golo. 2 roky staršie auto je to jak moja Audina a ešte k tomu má najazdených 109 000 km, čo je o polovicu skoro menej ako mám ja, ale naopak toto auto je nafta a má hrozne malý výkon. A tak OK, ale i tak to je jako není levný. to Audin, keď sa pozerám na tak Byla za 600. je tu viac. Pozrite sa, toto má dokonca aj rovnaké kolesa ako mám ja. Takto, mimo toho, keď som si proste chcel kúpiť A7, keby neexistovala Audi A7, tak ešte som mal vyhliadnuté dve auta, ktoré by som si vtedy kúpil. A ľudia, čo Jo, to říkal v nějakých videích nebo animacích, to si pamatuju. počúvate podcasty, kde som ja, no tak určite o týchto autách viete. A prvé auto z nich je BMW M8. Ľudia, toto To říkal podle mě i v nějakém videu. auto je tak extré pekne vyzerajúce, no pozrite sa na to, ako toto auto Jak říkám, mě auto za tolik nezajímají. brutálne dobre vyzerá. Má to proste karbon keramické brzdy, Já si jako BMWčko asi jako případně chci jako koupit, jako až budu mít na nějaký pořádný auto. To do té doby možná ta Audi nám bude nějaká jako cesta. má to proste volant hrozne pekný. Teda ne Audi, na Škodovka, co to melou. Je to taktiež X-Drive, takže sa môže prepínať akéby zadokolka a štvorkolka, to znamená, že keď chcete robiť driftiky, tak si to prepíni na zadok a môžete robiť kolečka a donatiky. A keď zase chcete byť v bezpečí počas toho, ako napadne sneh alebo dážď, tak si zapnete štvorkolku a ste v bezpečí a keď reálne ste dement, tak sa vám reálne nič nestane. Jediný problém s týmto autom je v tom, že je hrozne ťažké. Toto auto aj skrz to, že je skoro tak rýchle ako moje Lambo, tak má takmer 2 tony. 2 tony! Jak môže mať tak rýchle auto 2 tony? Jo, a ešte k tomu je toto auto. Kámo, mě hrozně štve slovenština teďko, 2 tony. 2 tuny, ne! Kámo, 2 tuny, prosím. To je o mnoho drahšie ako Čeká. GG. moja Audina, keď som ju kupoval. Aj toto auto vtedy samozrejme stalo 2 milióny viac. Ale veľmi podobné auto, ktoré by som si možno teraz ešte kúpil, je BMW M4. Pozrite sa. BMWčka jsou jako hezký auta, ale mě se opět zajímá mě to tak jako na půl. Asi se o to budu zajímat o dost víc, až budu mít řidičák. Vyzerá to trochu jak Bober, Jaký kurva fajn. ale je to proste odľahčená varianta tej M8, Má to je zoubky. podobne rýchla a oj môj bože, ten zadok je ten proste Očividně víme, že je Mundo nějak. vyzerá tak dobre. Ale najväčší GG. problém s M4 je ten, že ho má proste každý kámo. Normálne ako jaký mladý týpek proste si videla nejaké dobré love, tak hneď si kupuje proste M4. A to je také, že proste už sa Asi jo, ale jako je to pěkný auto na gale. to dostáva aj pomedzi youtuberov a ja som proste chcel môjim autom byť nejakým spôsobom aspoň trošku výnimočný alebo trošku výrazný, pretože je to čas proste mojom Jako už samo, když si tohle auto koupí z YouTube, tak jsi podle mě jako výjimečný, jo, na gale. marketingu. Chcel som, aby bolo niečo veľmi ľahko zapamätateľné so mnou. Ale keď tak začínam všímať, no tak už sa to isté začína diať aj s lambami, takže to asi jedno. A to som si práve myslel aj o mojej druhej alternatíve, moje Audiny. No, teď si musíš koupit to Porsche, nedá se nic dělat. A to je Audi R8. Toto je Audi R8. To je nic moc podle mě. Jak to nepoznáte toto auto, toto je Já ne. proste moje Lambo, ale v mini verzii. Táto Okay. R8 má v podstate úplne totožný motor ako moje Lambo. Jo. Je to taktiež 5,2 litrový, proste 10 válec, ešte v tejto staršej generácii bez filtrov. Toto je tuším aj bez turba. A pozrite sa, ako vyzerá ten interiér, hej kámo. OK, interiér pěkný. To auto jako zvenku nic moc podle mě. Ja som normálne v roku 2021, ja som normálne bol schopný úplne zabíjať pre toto auto. Akurát proste nemal som vlastnú firmu, nevedel som ako si to nafinancovať, bla bla bla. Takže som to vzdal. A nakoniec som urobil dobre, lebo tak či onak som niekde vzadu v mojej duši dúfal, že niekedy dosiahnem ešte na to Lambo, čo ešte lepšie vyzerá. Takže som si na to Lambo počkal. OK, cool. Actually, keď už sme pri tom Lambe, tak sa môžeme teraz pozrieť, že aké hurakány sú aktuálne na scéne. Pretože schválne, ja keď som kupoval svojho hurakána, tak som vedel, že ako vyzerá tá inzercia. Takže ma zaujíma, či tam reálne sú niektoré tie auta ešte doteraz, ako si ja pamätám. A Tak je zajímavý. jo, sú. Takto, keďže toto auto vlastne tak dokážem veľmi dobre povedať, že čo je čo a že čo by som teraz urobil inak, reálne by som asi neurobil ináč nič. Ale Zajímavý. napríklad toto tu auto tu je od tej doby, že čo som si ja kupoval toho svojho XD, tak si ho nikdo nekoupil. Ono asi, když už máš na to si koupit nějaký jako Lambo, tak si ho nebudeš kupovat odsaď, I guess. hurakána. A doteraz sa nepredalo. Neviem kvôli čomu, asi kvôli tomu, že tá cena je vysoká na to, že to je v podstate zadokolka. Je to real wheel drive, ale tak môže tam byť viac vec. Real wheel drive? Tu som sa normálne zľakol, že niekto tu predáva moje auto. XD. A to je pritom úplne iné. Jo, presne, toto mi ľudia aj posielali dokonca, že hej Muda, ty už predá svoje Lambo. Nie, XD. toto je úplne iné. Pozrite sa na tie kolesa, toto sú úplne iné kolesa, akéby. A má to 42 000 km najazdených, je to 2019. Ale tiež som sa na tým celkom pozastavil, že hej brácho, je to XD, ale vypadá to
dobře. Tohle jako, jestli má mu podobný auto, tak to chápu, že se mu líbilo. Celkom scary, úplne skoro totožné auto. Potom som sa pozeral ešte na Performante, čo je v podstate moje Evo, ale viac proste na Ok, to sa mi taky docela líbí. okruh prispôsobené, ale to auto už je, tento model už je starší a už nemá najlepšie nájazdy a takže aj cenu. A XD. pozrite sa na toto ľudia. Hej, kto by ste to dobrali, hej, keď hovoríte, že Lambo nie je na naše cesty, tak toto hell yeah, ale je. Pozrite Jo, je to asi, tohle je taky pěkný, možná tady vzadu mi to přijde trochu Tesla. sa na tie gigantické kolesa, na tej vlátníky. Toto je normálne Lambo do poľa. Aj do voza, aj do koča. Toto je vyložené, že Lambo na československé cesty. A potom tu ešte samozrejme máme STOčko. To sa tuším Dodovi páčilo. Ale takto, ja som sedel v STOčku, ja som riadil túto brutálne športovú variantu mojho Lamba v Dubaji, keď som bol. A musím povedať, že je to skoro úplne rovnaké, až na to, že to auto je o dosť tvrdšie a je tam úplne nulový výhľad dozadu. OK, chápu. Prostě si to zkusil a zjistil, že to má víc nevýhod. Pozrite sa na to, ako tu je tá mriežka, alebo čo to je vidieť. My jsme zatím v polovině videa a kolik to už řekl, Kamon? Co bude dělat v té druhé půlce? Absolútne nie je vidieť dozadu a ešte tam máte toto gigantické krídlo, ktoré akože vyzerá extrémne dobre, ako keď by Jo, tohle už se mi líbí, tohle je pěkný. som mal také krídlo napríklad na mojom Eve. Možno ho v budúcnosti aj mať budem, lebo toto je úplný extrém. Ale celkovo je to proste také také ako moc minimálne a toto je ešte dobrá výbava. A napríklad pozrite sa na tieto dvere, to je proste celé z karbonu. K tomu proste neotvárate dvere nejakým To vypadá jako ta věc, co ti drží nohu u kroksek, ne? takým otvárátkom, ale proste to musíte vytiahnuť stade cez Takže to je nějaký jako úchyt jenom, který jako vytáhne, OK. nejakú látku. To je proste, ako je to divné. Ja by som si Je to nic moc, no. Nebo nic moc. STOčko asi nepreferoval kupovať. Toto je každopádne farba, ktorú Jako barva je tohle hezká, ale opět, já nevím, je to taky, přijde mi to jako půlkruh. Kamo na tomhle by se dalo říct Pythagorova věta, říkám, jasný dot. Pi, celá chcel, 14. jo, ale v moment, čo som chcel toto auto kúpiť, no tak zrazu v to ráno tam prišiel nejaký milionár a takto mi to auto vyfúkol pred očami, Číčí. takže som musel hľadať iné a nakoniec som mal fialové, jo, takže Ale fialová tak není špatná barva. Zelená, modrá, fialová, to jsou jako potom nějaký barvy na takový auta. mať pôvodne na Lambe, hej, toto mala byť moja pôvodná varianta, ale nakoniec som rád za tú fialovú kámo, hej, pretože tam mi celkovo ohľadom toho potom obvíjal môj branding a tak ďalej, je to o mnoho elegantnejšie, dievčatá akože na to reagujú o mnoho s viac vycitliveným očakám. Jasný. Jo, já bych asi mnohem radši nějaký to zelený, ale fialová taky nezní špatně rozhodně. Na nudličke sa napríklad toto auto brutálne páči, čo sa týka farby a každý mi to chválí, takže I guess tá fialová je nakoniec mega super. Keby som si mal vybrať nejaké iné Lamba, ktoré sú napríklad akože lepšie ako môj Huracán, tak rozhodne tu ešte nejaké varianty mám, na ktorými som dokonca aj premýšľal. Prvá z nich je Lamborghini Aventador. To je v podstate ďalší model Lamba, ktorý Tohle už vypadá hezky, kamo takhle otevírající se auta, tak jsou jako skvělý. Auto, který bych si nejvíc chtěl koupit, je DeLorean. Kdo by nevěděl, je to auto je to auto ze Zpátky do budoucnosti. Yes, to je ono. DeLorean a takovýhle auto, já netuším, jestli se jako dá někde koupit. Tohle vypadá spíš jako nějaká Photoshop manipulace, I guess. A tohle je prostě auto ze Zpátky do budoucnosti a je to mega cool auto. Tady to je jako ono celku jako si můžeš asi něco takového udělat na zakázku, ale na to nemám peníze. To v životě nebudu mít peníze. sa ako extremisticky teraz vyzerá s tými dverami, ktoré sa otvárajú takto, to proste ide takto hore. Toto To je cool, takhle. je tak dobre vyzerajúce auto. Mne sa teda spredu až tak nepáči ako Huracán, ale zozadu Jo, mně se tohle auto líbí celkově jako hodně. to auto vyzerá hrozne pekne. A v realite, jaký je viac ešte placaté ako moje Huracán a ešte širšie, jo, je to taká väčšia placka. Je to taky při zemi, OK. Má to takýto presklený akože výhľad na motor, no proste Tohle auto se mi hodně líbí. nádhera. Jediný problém s týmto autom je, že je to proste hrozne blbé na daily drive, lebo to má jednu spojku, takže kedykoľvek to preraďujem, tak za vami takto škubne. A Číčí, ale no to si zvykneš, ne? potom to auto je proste už staré. Proste Aventador je už starý model, ako si môžete všimnúť. A čo sa týka toho výkonu, hej, čo ti dáva 540, koľko to je koní? To je 730 koní. To má ešte o 100 koní viac než môj Huracán. To je brutál, to musí letieť jak svinia. Proste Aventador vyzerá ako naštvaný sršeň, kámo. Čum na toto. Normálne bojíš, keď toto vidíš v zrkadle, v zadnom zrkadle, tak normálne uhneš. A normálne nevieš, ako si proste uhol, lebo tvoja mentalita uhla rýchlejšia ako tvoje vedomie. Lamborghini Urus SUV Tohle už mi přijde taky tlustý auto. Určitě tloušťko auto, hele, ale SUVčko od Lamba, čo ti dá dokonca ešte aj lacnejšie ako to moje. Jak dobre vyzerá toto SUVčko. Aj keby som mal rodinu a potreboval by som niekde dať ako veľmi veľa vecí. Toto je v podstate Audi RS8, ale proste v lepšom a v športovejšom podaní. Veľmi dobre vyzerá to auto a veľmi je to aj populárne auto. Urusy sa teraz všade prejavujú ako proste tie také flexkáry. A toto je taktiež ako moja Audina. Toto proste vyzerá úplne kámo jak moja Audina, úplne ten klimatizácia, jak sa to tohle nebude tolik odlišný od ostatních věcí, no. ovláda a tie tlačítka sú všade jak na moje Audi, ak si to pamätám.
to menu je úplne jak A7, akurát proste prebrandovaná na Lambo štýl. Nebudem vám klamať, ale ja som sa ešte pozeral napríklad na Ferrari. Keď sa proste pozriem na Ferrari, no tak napríklad Ferrari F8, to je napríklad veľmi krásne Ferrari, ktoré Ferrari sú pekné auta. sa mi veľmi pozdáva. Má to V8, takže 8 válec, má to relatívne ešte dobrý zvuk, má Dávají se snad i v jiný barvě než červený, kamarád nikdy neviděl jiný Ferrari než červený. trošku väčší kufor samozrejme, ako dokonca môj Huracán. Alebo keby som sa ešte nechcel finančne zrujnovať, tak by ešte do úvahy išla táto SF90, ktorá letí jak 10 mega, ok. blázen. Je tiež napol elektrická, ale na drag raceoch toto auto proste rozbíja majoritu ľudí. Ten motor, a to už ani nehovorím o tom volante a o tom, že ako je to všetko naklonené na vás. To musí byť úžasný pocit. Problém, ktorý ja s Ferrarkami mám, je v tom, že ja tej značke proste až tak veľmi nerozumiem. Proste na to, aby som mohol mať Ferrari, no tak by som sa mal aspoň trošku o celú tú automobilku proste Jasný, dává smysl. zaujímať, proste poznať majoritu tých modelov a tak ďalej. A proste ja taký nie som. Proste Ferrarka ma nikdy, dokonca ani od malička nejak extra nebrali a preto mi príde ako dosť neférové si takéto auto kupovať. Jaký je zajímavý pohled. Z Podle mě, když někdo jako nějaký mladší člověk takhle vydělá tohleto, tak si to auto prostě koupí a je mu to asi jedno. Vedomím a svojim fanúšikovstvom proste prispieť do tejto komunity akože nejakým svojim prístupom. Že viem, že komunita ľudí, ktorí majú Ferrárka je extrémne zarytá, ani sa im nedivím, pretože Ferrari je taká hrozne zberateľská, taká entuziastik značka. A ďalšia vec, ktorá sa mi nepáči na Ferrárkach je to, že keby som si to chcel I v jiný barvě, ty jsem si to všiml, tohle je zelená, ale to vypadá dobře. natuniť alebo napríklad zmeniť si farbu podľa seba, tak ma automaticky odškrtnú z checklistu na ďalšie nejaké kupovanie ďalších aut, pretože Ferrari extrémne nenávidí to, keď ľudia modifikujú auta alebo nedávajú pozor na tie auta, keď ich búrajú, takže čokoľvek môže poničiť značku, tak Ferrari si na to dáva brutálny pozor a dokáže vás proste zabanovať o to, aby ste si ďalšie Ferrarka kupovali, alebo dokonca vás môžu poslať pred súdio. Je o tom Takže si jako hlídej hrozně ten brand. miliarda videí, miliard článkov, takže nechcem mať proste pocit, že idem do niečoho tak drahého a že budem obmedzovaný v nejakej mojej slobode si modifikovať to auto. V čom je OK, tak to chápu potom, no. napríklad Lambo úplne perfektné, lebo tam ešte nie sú ani tie emisné pravidlá a zároveň Lambo je úplne u frasa, že čo sa tam na tom aute robí. A Tak to je cool, to je cool. Jestli jako Ferrari má tenhle ten problém. mne napríklad hrozne vyhovuje. Asi rozhodne nemôžem zabudnúť na Porsche GT3. Toto je proste Tak to se mi nelíbí, ale vůbec. okruhový špeciál. Proste toto musí byť tak úžasné na okruhu a veľa ľudí taktiež miluje Poršák. Problém, ktorý ja mám s Poršákom je ten, že mne sa to auto nepáči vzhľadovo. Mě taky ne. Tady ten zadek ani ten předek, nic moc. Proste Ferrárka, Lamba sú proste úplne nádherné auta. Keď vidím Porsche ako spredu, tak si hneď proste predstavím nejakého brouka, ktorý proste takto kámo čumí. Že to je jak V podstatě jo, v podstatě jako by tomu tykadlo, no. nejaká lienka kámo, alebo takéto niečo. Proste vôbec sa mi to nespája proste s takoutou tvrdou agresivitou. Je to iný štýl, ako rozumiem tomu vzhľadu, ako rozumiem Je to takový pohodářský auto, no. psychológii toho vzhľadu, že to je proste také závodné autíčko, dá sa povedať. Ale že napríklad táto GT3 RS Tohle je závodní, to vůbec nevypadá, ale tady opět ten křídlo. to musí byť extrém na okruhu, ale proste vzhľadovo je to absolútne nudné a zdá sa povedať, že akože z veľmi veľa prípadov, keď si vy akože kupujete takéto drahé auto, no tak vy aj chcete s tým autom flexiť. Proste vy chcete zaujať. No jasně, když si kupuješ drahé auto, tak většinou s tím chceš flexit, většinou jako to, že to má vole 800 koní nebo 1000 koní, tak zase tak podstatný není jako to, že když člověk ukázat, kámo, já jsem se viděl na toto auto. Svojich kamarátov, možno aj dievčatá, mladých ľudí. S týmito Poršakmi z veľmi veľkej akože časti zaujmete starších pánov, ktorí proste so svojimi autami jazdia na okruhy, než vašich mladých rovesníkov. Na to je prostě dobrý to Lambo nebo to Ferrari. To ani nič nezmení na tom, že proste stále túto značku absolútne rešpektujem, to ako nádhera, OK. čo vám dáva. Auto, ktoré som Kamo, nechápu, proč tam jsou ty kožený úchyty, bro. skúšal v poslednej Možná to je pohodlný, já nevím, ale mě přijde normálně jako taková ta cvakačka kovová. dobe celkom dosť, pretože ho má teraz jeden môj veľmi dobrý známy. Je AMG S36, toto Edition 1 ešte k tomuto je. Ľudia, toto je tak pohodlné auto, keď som v tomto sedel, tak som si myslel, že som v nebi. Proste tie masáže, čo tam OK, cool. Si tohle auto má masáž, tak to kup. boli, ten infotainment proste, ktorý je 3Dčkový, toto normálne máte. Ošíš, jaký to je, to vypadá cool technologicky. A vzhledově jsem se na to tolik nezaměřil, takže se koukneme ještě. Že vidíte normálne tie budíky v 3Dčku, ten volant, ako sa proste dobre drží, tieto tu tlačítka, ktoré si môžete reálne tak proste štelovať, proste podľa seba a jedno aj druhé si tam proste prepínate módy cez kolečko na volante. Toto auto normálne by som si možno aj kúpil. Nestíhám se kouknout na ten vzhled. Hej, počúvate ma, pretože
Tak, OK, to vypadá jako takový obyčejný auto, nebo obyčejný, nevypadá to tak jako prémiově. Actually to nevypadá špatně, líbí se mi tady ty kliky, netuším proč. Hrozne praktické, ľudia keď do toho nasadnú, tak proste nechcú z toho auta výsť. A ja som to tak Cool. tak cítil. Takto akože je to napol hybrid, jo, toto, takže už to nie je úplne, že akože najviac to také autičkárske, čo ja mám rád. A zároveň je tam hrozne už Já nevím, co znamená hybrid, že to je, ale dobře. tých takých, že zapnete auto a hneď vás to upozorňuje na to, že more, že idete z pruhu do pruhu a vám to proste cúka s tým volantom a ja to tak neznášam. Jasně, takže je to takový robotický, chápu. A je to vec, ktorú na mojom Lambe asi milujem úplne najviac, že to všetky tieto blbé obmedzenia nemá. G-Wagon asi nemusím komentovať, toto je To nevypadá jako špatný auto, taky z Fortniteu, no. proste mafia neuveriteľná, proste toto keď vidíte v meste, tak to automaticky si predstavujete, že vyjde nejaký namakaný tejpek alebo nejaký tlustý Balkánec proste, Yes, respekt, kamo. ktorý má cigaretku v hube a tri tenké Když doutník. modelky vedľa seba. Na Anonde, kámo, predávajú tento G-Wagon. Stojí to 24 miliónov korún. Milión eur. Stojí to Kamo číčí. auto, pozrite sa na to. To je nejaká špeciálna Brabus edícia, Rocket verzia. Pozrite sa, ako to má vzadu takýto ukladací priestor. Na to prostě, kamo, naskáče 10 lidí, kamo, nebo si do toho necháš jako zadělat bazén. Má to úplne brutálne kolesa a pozrite OK, ten interiér, jako černý auto se světle modrým interiérem. Oh my god, ty vole. Víš, tak to jo, tak tohle se mi hodně líbí, jako asi to nebude pro každýho, takhle vyloženě svítící světle modrá barva, trochu do Tyrkisova, trošičku fakt. OK. Mě tady přesvědčuje o hodně aut, takže kdybych měl nějaký peníze, tak bych se ho koupil. modrý. Keby som takýto interiér mal v Hurakáne, som najšťastnejší týpek, toto je presne moja Černý zvenku, takhle modrý, zevnitř to jako je skvělý a jak říkám, on přesně moje barva taky. Jako jestli bych chtěl fialový auto a vevnitř takhle světle modrý, ale celkově tmavý barvy a takhle světlý barvy, že k tomu tahle modrá, I love it. farba, ktorú ja Jo, není to ta bílá, která by byla jako klasická, kterou by si představil, splývalo by ti to. mám rád a v tom je celý interiér tohto auta. Jediný problém v tom je ten, že by som musel asi predať celý môj net worth, pretože Jistý. toto auto stojí proste milión eur. To je v podstatě networth, jestli si to pamatuju z jednoho videa, tak networth v podstatě všechny peníze, který máš, kdybys všechno úplně prodal. To je takmer celý môj majetok, ktorý mám. Takže Jo, všetko by som musel reálne predať za Jo, to je networth, yes, prostě všechno, co máš. dobrú cenu na to, aby som si toto auto vedel kúpiť a nie díky. Máme tu samozrejme ešte McLareny, napríklad Nevím, McLaren, a to také nevypadá špatně, to oranžový se mi líbí, oušíš. McLaren 720S je brutálne auto. Brutálne som vážne povedal, ale vec je tá, že McLareny sú auta, ktoré vás chcú zabiť. Proste to musí byť taký dobrý vodič, aby ste na tomto aute mohli jazdiť. A ja som typek, ktorý by tieto auta vážne jazdil daily. A v momente, čo by napríklad začalo pršať alebo by napríklad nasnežilo, ja proste chcem si to auto užiť, ale viem, že proste pri tomto aute by som nikdy nebol uvoľnený, pretože stačilo by jedno zlé akože čupnutie do plynu a už by som skončil ako Jack Doherty. Zasa ten týpek o tom měl šabák video, I guess. až taký mamlaz, jak on nie som, ako viem riadiť tieto auta, ale proste je to stresik, no. Je to stresik navyše, ktorý napríklad na Hurakáne trošku akože vyhovuje, že ten stresik tam nie je, lebo je to štvorkola, jo. Ale toto je čistá závodkola. Každopádne, McLareny si myslím, že sú po Lambe asi ďalším takým super športovým autom, Vypadá to jako dobrý auto, opět se mi líbí. ktoré akože Opět se mi líbí, jak se takhle dávají nahoru ty dveře, to je cool. zaujme pozornosť. Ako McLareny Jo. vyzerajú dobre, ale čo mi tam akože chýba, mne osobne, tak je proste ten zvuk. McLareny sú prevažne 8 valcové. Ona netuším, mě zvuky jsou asi úplně jedno, ale jako úplně jedno. Chápu, že spousta lidí to hrodí, já asi ne. Takže na to, že aký to má nádherný wow efekt z hľadiska toho vizuálu, tak mi tam znova akože chýba ten zvukový prejav, ktorý napríklad Lambo spĺňa. Takže hovorím, preto je pre mňa akože ťažké si takéto auta v podstate nachádzať, lebo vo všetkých týchto autách vidím v podstate nevýhody, ktoré v podstate Lambo spĺňa s výhodou. Viem, že Lotusy sú celkom akože populárne, že naberajú na populárne. Mně by se to líbilo prostě vzhledově, já bych jako koukal jenom na ten vzhled a na to, jak se mi to bude řídit. Jinak za kolik si to auto můžeš vyzkoušet. Keby som mal ako pravdu povedať, tak o Lotusy sa skoro vôbec nezaujímam. Neviem, čo to sú za auta. Ako je to 6 válec, čo je ako moja Audina bola 6 válcová, takže asi si viem predstaviť ten zvuk, aký to musí mať, ale je to štvorkola, keď tomu správne rozumiem. A nie, je to pohon zadníkov. Tak som sa mýlil. Keď som sa pozeral na Mustangy, tak to ja som na Mustangy nikdy nebol, pretože Mustang. Ale vypadá to tak jako pancířově. Vypadá to prostě jako kdybys měl armor na tom prostě. Což actually jako mít armor na autě v nějaký hře by nemuselo vypadat špatně. Ale ve hře. Mustangy si stále kupovali tí takí typci, ktorí proste chceli akože rýchlo zapôsobiť a to je reálne akože dobrá vec. Ako ja proti tomu absolútne nič nemám práve, že pretože keby som ja bol proste typek, ktorý len tak našetrí na nejaké aspoň trochu dobre vyzerajúce auto a mám rád Ameriky, tak si kupujem Mustanga, ale keďže viem, že ako to funguje, no tak teraz v mojej pozícii mi nedáva až taký OK, mě to auto nezaujímalo, nekyle. veľký zmysel toto auto kupovať. Ale keď niekto príde ku mne proste s Mustangom, tak sa proste kochám a je to extrém. Ale proste vyzerajú dobre tie Mustangy. Ako ja sa nedivím borcom, že
sa nelíbí. Prečo to chcú, ako vyzerá to dobre to auto. Napríklad aj Corvety si ľudia hrozne akože často kupujú tie C8, viem. Se mi líbí. Já prostě vždycky kamo, to ne, to jo, to ne, to jo, to jo. Já jsem tady kamo, já se tady docela asi střídám, co? Že si kupujú, lebo tie sa že vraj tiež dobre tunujú, ako je to Amerika, jo, takže je to všetko hrozne voľné, predpokladám, ale toto už napríklad ako nie je veľmi môj štýl. Corvety sú dobré v tom, že na to, že to sú v podstate jedné z najdostupnejších aut, ktoré si mladí typci môžu kúpiť, tak majú prekvapivo veľmi dobrý wow efekt. Dokonca aj Jo, vypadá to jako dobře, asi když s tím někam přijdeš, tak to bude jako působit. keď Corvetu vidím naživo v mojom lame, tak aj ja sa otočím. Proste Corvety proste vyzerajú dobre, ako majú dobrý wow efekt a na to, že ako majú cenu, tak ma to až prekvapuje. A že to Tak jako tenhle ten třeba Muriel, se mi líbí, tak to by nebylo špatný. ťa zadokolka, takže na to by som sa nechcel zabiť. Ja mám stále rešpekt pred tými zadokolkami, no proste ja som štvorkolový tejpek. Ja som rád, keď mám proste štvorkolku, ktorú si ale v určitých situáciách na tú zadokolku môžem jakoby prepnúť, pretože ja napríklad Já nevím, co to je jako říkal, že to je na drifty asi, tak nevím, v čem to je jako tak moc jiný. Zatáčíš asi těma zadníma kolama, I guess. viem, že driftovať napríklad veľmi neviem a preto by som nechcel celé moje jazdenie dávať do risku, ja sa náhodou dostanem do nevídanej situácie, kde zrazu tieto moje neskily musím využiť a nakoniec proste urobím niečo zlé a proste pošlem to niekam. To znamená, že stále mám akože rád počas normálneho jazdenia bezpečnosť tej štvorkoly, až niekedy, kde sa dostanem napríklad na miesto, kde to ja uznám za vhodné, že to je bezpečné, tak tam proste chcem mať možnosť si to auto prepnúť do zadokolky a tam si urobiť proste nejaké blbinky a tak ďalej, ako bol som na drifte. Jo, dává smysl. Ako viem urobiť nejaké power slidíky, bla bla bla, ale netrúfnem si proste to robiť na aute, ktoré je permanentne zapnuté v tom nebezpečnom zadokolkovom režime. Proste je to taká moja preferencia, možno na to zmeniť Jo, okej, dává smysl. názor, keď sa naučím lepšie driftovať. Napadne sneh, tak maximálne quattro season, to je jediné moje practice obdobie. Ja nemám žiadne zadokolky. Pretože tie škody môžu byť samozrejme veľmi drahé. Keď sa tak o tom bavíme, no tak aké je to vlastne najdrahšie auto, ktoré vlastne je na týchto stránkach? Dáme od najdrahších. Ferrari SF90 za 78 miliónov 78 milionů, OK, 8 000 let to mám. To bylo asi za těch 8 000, ani ne. korún. To je 3,2 milióna eur. GG. Kámo, za to máte niekoľko desiatok bitov. Čo je na tomto aute tak špeciálne? Ako to je nejaká špeciálna závodnícka edícia? Asi jo. Asi áno, asi to bolo niekde na závodoch alebo nejaký známy závodník na tom jazdil. Neviem, kto sa vyznáte do týchto Ferrari, napíšte mi to do komentárov. Asi to vypadá, no. Pri mne ma to zaujíma, že skade toto pochádza, alebo čo je toto vlastne. Originálne limitovaný verze. Aha, že toto je nejaká limitka, áno. Limitka, asi se s ní závodilo, asi v tom jel někdo, jasně. Potom tu máme ďalšie Ferrari. Ferrari sú nejaké drahé, kámo. Dává smysl. Ferrari 599 XX Evo za 74 miliónov korún, čo je skoro rovných 3 miliónov To je skoro stejná cena, jenom o trochu míň. eur. Čo je na tom také O 8 milionů, nebo like o 4. špeciálne? Ako toto musí byť znova nejaký závodnícky špeciál. Come on, zajímavý, dost drahý auta, vyhexí. A jo, vyzerá to úplne ako nejaké závodné auto, proste na okruh, nejaká úplne bomba limitovaná. Výfuk to má z boku. No je to 21 000 km, toto je nejaký závodiak, proste toto používali na nejaké okruhy a jazdili s tým. Toto asi nebude na normálne jazdenie po ceste. Ale vypadalo by to cool. Stav dobrý. To sa mi Jezdí, kamo, to je za 3. páči, že všetci tam predajci píšu, že má to takú a takú výbavu, je to limitovaná edícia a tu máte auto reálne za 74 miliónov korún a je to vyložené napísané len, že stav dobrý. Potom tu máme Mercedes-Benz SLS AMG. Toto viem, že je veľmi rare kúsok, že hrozne málo ľudí to vôbec. Kamo, tady to má ty dveře jak DeLorean, kámo, to je cool, to je cool. Jenom v tom DeLoreanu byly ty dveře trošku větší. Má. A toto sa taktiež už veľmi dlho aj predáva, akože toto je na predaj asi už tak 2 alebo 3 roky. 42 miliónov korún. To mi dává smysl, že to nikdo nekoupil. Toto auto stojí. Ako mňa napríklad zaujíma, že auto za 1,7 milióna eur, že oni to dávajú napríklad aj niekde do zahraničia, že ako je možné, že je to taká akože limitovaná špecialitka, ktorá proste toľko veľa stojí a nikto o to nemá záujem. Asi tam bude nejaký zadrhal, nie? Ako nechcem sa hovoriť, že ako keby to bolo potvrdené info, ja neviem, že čo je na tomto aute. Možno to iba je moc drahé na ľudí, ale len ma Podle mě jo. prekvapuje, že takéto drahé auto je tak Tak už má něco naježděný, že jo? ťažké proste Asi ne. keď viem, že proste ľudia na tomto svete proste majú prachy a keď je niekto tak zažratý do autíček niekde v Dubaji, tak si tu v Česku proste takéto auto nájde a zoberie si ho do kolekcie. Ďalšie Ferrari, máme tu znova nejaké Ferrari, Tak už si ho asi koupíš jako nový, ne, když chceš. máme tu znova Gčko, nejaké krásne, veľké, nádherné pista piloty Ferrari 488, ktorú som každopádne videl tuším na Petropalasi, takže toto Ferrarko som videl aj naživo. Nice. Vyzerá veľmi krásne, ale znova je to Já souhlasím, tohle auto je prásky. proste nejaká limit, ktorá proste veľa stojí. To si normálne takto uvedomíte si, že veľmi veľa týchto najdrahších aut proste stoja tak extrémne veľa len kvôli tomu, že sa jedná o nejakú limitovanú edíciu.
ale zase to dává smysl. A potom, jako takhle, asi na první pohled to nikdo nepozná, takže když si koupíš v podstatě to auto ze stejné značky, který bude vypadat podobně, jenom prostě 10krát méně, líbí se mi, v jakém momentě jsem to tady stopnul, tak v podstatě ti lidi jako pochválí ti, co prostě jen tak půjdou okolo stejně, jako kdyby si koupil tuhle limitku. Jo. Takže tieto auta si normálne môžete kúpiť proste za pár miliónov korún, ale tieto virtuálne prirážky tam sú len kvôli tomu, že ide o nejakú Yes. A v podstatě se ti víc vyplatí koupit tu klasiku, když to tak řeknu, protože tyhle lidi to nepoznají. limitovanú edíciu, ale ľudia, koľko typkov na svete peniaze má aj za to, aby proste mal len one of one, proste nejaké Bugatti alebo takéto niečo na našej scéne. Počkaj, keď sa už o tom bavíme, existuje napríklad Bugatti? Nie, Bugatti sa tu nepredáva. Alebo napríklad nejaké Pagany. Pagany tu taktiež žiadne nie je v Česku, wow. Možná moc fancy auta. Keď si napríklad dáme nemeckú burzu aut a dáme si tu Bugatti. Počkaj, čo? To vážne predávajú takéto staré Bugatti? What? Wait, what? To som ani... Hej, toto... Aký je zajímavý. To som nečakal, že mi vyjde potom, čo napíšem Bugatti do vyhľadávania. Počkaj. Jo, Veyron. Toto som hľadal. Tohle se mi nelíbí. Kamo to vypadá, kdyby to mělo kámo roušku nebo něco. 2 milióny eur stojí toto tu auto, hej, ale toto musí byť neuveriteľne úžasný flex do vašeho mesta. Len Asi jo, ale mne to nelíbí. pár Čechov a Slovákov má Bugatti Veyron. Jednou Slováka som stretol na Petropavláci, bohužiaľ si už nepamätám, že ako sa volal. A viem, že ešte Richard Chlad má tu v Česku takéto Bugatti Veyron Nice. a potom tu máme túto nádheru, čo je Chiron. Wow! Neviem, či toto náhodou nie je také moje ďalšie vysnívané auto, hej, ale počúvajte ma, toto To nevypadá špatně asi. musím byť ako minimálne multimilionár, aby som toto auto uživil, pretože let me tell you that, že on... Jo, to vypadá hezky, asi furt nic moc pro mě. Asi se mi to za stolik nelíbí. Ale no, jakoby zadek to vypadá pěkně, ale ten předek prostě, kamon opět, kamon to vypadá, kdyby to dělalo takhle. No nejde len o to si za 5,3 milióna eur kúpiť toto auto, ale výmena pneumatik stojí 20 000 eur, akokoľvek oprava laku proste stojí tisícky eur na jednu časť laku, servis stojí proste 10 000 eur na rok, čo je absolútny masaker, keď si predstavíte, že už len za každoročné jazdenie na tomto aute, 5 miliónov aute, No jasně, musí do toho něco vrazit potom i co se týče té údržby, no. vy proste budete dávať, dajme tomu 100 alebo 200 000 eur proste. GG. Len na to, aby ste na to mohli jazdiť. Takže ja hovorím mojim borcom, ktorí mi proste chodia na fanúškovskú akciu a hovoria mi, že Mune, ja si teraz proste veľmi tvrdo šetrím, aby som si niekedy kúpil také lambo, Jasně, našetříš si, aby si to koupil a potom nemáš na tu údržbu. GG. ako máš ty. No dobre, Borče, ale proste nečakaj to, že si kúpiš toto lambo a potom nebudeš musieť do toho sypať vôbec nič, to proste budeš mať výdaje za servis, prezovanie, pneumatiky, keď s tým budeš Yes, a jestli jako dosáhneš na svůj strop jenom tím, že si to auto koupíš, tak to asi nemá smysl. jazdiť ešte ako ja napríklad. Palivo, o čom ani nehovorím, že ako to má spotrebu, takže proste keď si chcete takéto auto kúpiť, no tak musíte mať aj na tie banány, pretože No jasně, musíš mít nějakou rezervu. čo vám dáva? Aká je mimochodom najvyššia cena na medzinárodnom tom? Jo, Opel Corsa za 30 milionů euro. 30 miliónov eur, to je, to asi tiež bude nejaká limitovaná edícia toto. Počkaj, to čo je 30 miliónov eur? To nevypadá vůbec jako 30 milionový auto. Eurový. On tak chcel pridať 30 miliónov forintov, nie? Alebo si keby toto keby reálne ako niekto za 30 miliónov eur kúpil, tak to by bolo... To je nejdražší auto na té burze a vypadá jako nejvíc průměrně. Nebo nejvíc průměrně asi ne, ale vypadá to. Napíšem mi e-mail, Samuel Moon. Takéto auto za 30 miliónov eur? To je GG. nejaká limitovaná edícia. Odoslať. Hej, to tam je normálne. Mě by zajímalo, co mu bude píše týpek. Pripomínam Marketplace. A on to tam napíše, vole, ve slovenčině, GG. To môže normálne robiť, kámo. Jo, tak hneď teda pod tým tu máme, čo to je Bugatti Divo. Mám 13 milionů, a to už vypadá, že... No, taký dojem za 13 miliónov eur. Jo, toto je ako znova špecialitka od Bugatti, takže dá to zmysel, že prečo je to tak drahé. Jiný old cars 12,5. Toto tu stojí 12,5 Dobře. milióna eur. To je zase nějaká limitka, I guess. City Normal, čo to vôbec je? Prečo je to taká kvalita hrozná? Latvieský objekt... Hej, čo to vlastne je? 1 kW, To je nějaký mím, ne? jeden kôň to má a je to vyrobené v roku 1900. Tak dává smysl, když to má jeden kůň. Může to mít 2 koně, když ho zapřáneš. Si tu niekto robí srandu, alebo čo? OK. Za 12,5 milióna eur, kto chce, no tak si môžete kúpiť toto. Hej, na toto zbalíte všetkých. Actually z mýmu, kdybych byl, kamon, milionový youtuber, jako myslím tím, že bych jako youtuber vydělával prostě miliardy, řekněme. Prostě český youtuber, který vydělává miliardy, tak si tohle koupím čistě na video. Jenom, abych natočil video o tom. Na toto aj prezidentku zbalíte. Acura RL za 9,9999.
To je opět nějaký mím, ne? 9 milióna eur, tak ty si normálny. Chcem panorámu auta, áno, ktorá neexistuje. Keby tu boli dva mladí, čo sa poskavajú, normálne by som sa nedivil. Toto normálne XD. kúpim Baluovi. Baluaha, čo hovoríš na toto auto? Nice. Normálne na to pozerať, na to auto. Kúpime ti takéto auto, Balu? On chce jedlo. GG. Tak nič, Balu ešte mali na vodičak. OK ľudia, takže po celovideovom hľadaní, po celom tomto čase, že Teď už konečně řekne, jaký auto chce. som sa snažil vybrať si svoje ďalšie vysnívané auto Tak řekne, já nevím, bez tak. po Lambe, som sa nakoniec rozhodol, že som prišiel k záveru a svoje vysnívané auto som si tak či onak našiel. Je to Felicia, kamo, Škoda Felicia, let's go! Pozrite sa na to ešte so starými Fair enough. kamo, neeurópsko-uniovými značkami, ešte kde tam bol okres 50 kW, ty bracho, Fair enough. manuál! To je skvělý, jak to řve. Okres 50 kW, ty bracho, manuál! Taky tohle je skvělý. Manuál, let's go, červená farba, kde sa hrabe Ferrari. More gáčo. Dobře. Kámo, koupíme si to všichni, kamon, kupil si to můj, teď si to koupí všichni jeho diváci. Koukej, jak to bude na silnici. Toto je ono. Nudlička bude z tohto tu úplne na vietvi, ona si tam vzadu takto vyvalí sa tam, bude si tam chillovať, popíjať vínečko. Počúvaj ma, čumá ten XD. 10 váleček, to je brutál, toto turba tam sú. Ľudia, Felicia je moje ďalšie vysnívané auto. Super, OK. Já jsem jako spokojený s výběrem tady pana Moona, jako actually, jak to podal, bylo skvělý. No nic, doufám, se video líbilo, nesát like, odběr, milý komentář, určitě mi do komentářů napište, jaký auto byste chtěli vy, až budete dospělí, nebo jestli jste dospělí, jaký auto máte. No já se loučím, čau.